Ahojte, dnes si ukážeme, ako sa registrovať do kategórie Zvedavec v súťaži Kockáč roka 2023. Ako môžete vidieť na našej landing page máme vlastne dve tlačítka. Jedno je prihlásiť sa a druhé je registrovať sa. Obe však smerujú na tú istú adresu. Keď klikneme, presmeruje nás to sem, kde vlastne si môžeme zvoliť kategóriu, v ktorej chceme súťažiť. Pre toto video si ukážeme, ako sa prihlásiť do kategórie Zvedavec, ktorá ale nie je súťažná, ale môžete si nej vyskúšať, ako Kockáč roka funguje. Kliknete na súťaž, na Zvedavca a teraz tu vlastne môžete vidieť toto menu. Súťaž, respektíve kategória Zvedavec je platenou kategóriou a táto suma je taká symbolická a do tejto súťaže sa môžete pripojiť za 3 €, pokiaľ chcete. Nie je to absolútne žiadne povinné, výsledky sa vlastne nikde nebudú zverejňovať, iba v takej leaderboard na konci, ale nič neznamenajú, vyhrať nemôžete nič, môžete len podporiť našu súťaž a vyskúšať si, ako Kockáč roka funguje. Takže tu si vlastne môžete vybrať, či sa chcete do súťaže registrovať, alebo či sa chcete do nej prihlásiť. Vyberme si teda možnosť registrovať sa do súťaže. Tu to od nás bude chcieť vaše prihlasovacie meno, odporúčame tam dať váš e-mail, vaše meno a priezvisko. Ja sa na svoje, Šimon Janáček, lebo som Šimon Janáček, a heslo. Heslo by malo byť mierne silnejšie, pretože tu máme taký mechanizmus proti slabým heslám, takže poďme dať nejaké silnejšie heslo. Ako môžete vidieť, keď dáte slabé heslo, tak vás to poprosí, aby ste si vytvorili silnejšie heslo. Tak, ako môžete vidieť, heslo je silné a môžeme sa registrovať. Tak sme registrovaní. Teraz už len na prístup k kategórii Zvedavec potrebujeme vlastne sa registrovať do súťaže s poplatkom 3 €. Kliknite teda na registráciu sa do súťaže a tu môžete zaplatiť vlastne poplatok. Tie 3 € normálne zadaním vašeho mailu, informácií o karte a všetkých týchto informácií. Aby som ešte upozornil na niečom, tak vlastne táto kategória alebo teda táto časť nie je na našej stránke, ako môžete vidieť, vlastne na Stripe, cez ktorú našu platobnú bránu poháňame, takže vaše informácie o platobných údajoch nebudú zverejnené nám, ale sú zverejnené sú na stránke Stripe a sú bezpečne uložené. Stripe je vlastne jedna z najväčších, alebo teda najväčšia platobná brána na svete, takže sa o svoje karty nemusíte báť. Poďme sa teda rýchlo registrovať, aby sme si ukázali, čo ďalej. Po registrácii vás to automaticky presmeruje na túto stránku, kde si už môžete vyskúšať najskôr vlastne pravidlá súťaže a po prečítaní našich krátkych pravidiel si môžete vyskúšať samotnú súťaž Kockáč roka tlačítkom začať test. Takže to by bolo tak všetko pre dnešné video. Dúfam, že sa vám páčilo a dúfam, že sa prihlásite do našej súťaže. Ďakujem za pozornosť a prajem pekný deň.